Muro si pravdepodobne myslí, že som tučná naci sviňa, lebo to dalo na storku. Tučná nie si, prepáč. Že nie som tučná, iba nacistka. Dobre, okej, to príjmem. Aby som ťa mohla citovať. No poď. Napíš pravdu, kým ťa za ňu nik s obuškom nezbije. Hej, absolútne to preháňa, citovo sa snaží motivovať publikum, aby si myslel o ňom, že je obeť, a takisto tam spieva, tak píš po ceste kriedou, pokiaľ ti ju nevezmu. Nikto ti tú kriedu nevzal, nikto ťa obuškom nevzal. Napríklad toho 17. novembra obuškom mlátili za názor. O tom je celý 17. november, že komunizmus tu nechceme. Preto si sa rozhodol ísť na námestie a kričať, nech sa ťa bojíme. Ja tam hovorím vyslovene o vláde a o tom, že vláda sa nás musí báť. Myslíš toho premiéra, na ktorého bol pred rokom a pol atentát, ty kričíš, že sa ťa má báť? Áno, vieš prečo? Pretože to je úplne základný demokratický princíp. Proste v demokracia funguje tak, že vládna moc je nejakým spôsobom kontrolovaná občanmi. A pokiaľ tá vládna moc robí kroky, ktoré idú proti tým občanom, tak by sa mala báť, že bude zvrhnutá tými občanmi. Dobrá, otázka je, či je to legitímne, aby sa vláda bala svojich občanov, lebo od nich pochádza moc. Vláda by sa mala bať toho, že ak bude robiť zlé opatrenia pre ľudí a ak nebude plniť svoje sľuby, takže v ďalších demokratických voľbách bude nahradená inými politickými stranami. Ale práve som dal za pravdu. A dala som za pravdu v tvojej interpretácii, ktorú hovoríš teraz, ale nie v tom, čo odznelo vtedy na pódiu. Chcem vám pripomenúť, že história tohto dňa vlastne vždy patrila ľuďom, ktorí vedeli, že nemajú oni slúžiť moci, ale že moc má slúžiť im. Lívia, ty si mi vystrihla niečo z kontextu. Ty si vystrihla, musia sa nás báť, a celý kontext mimo toho ťa nezaujímal. Ale veď musia sa nás báť. Veď povedal si to. A teraz si to vysvetlil, že vláda sa ťa musí báť. Myslím, že aj v demokracii je dokonca v ústave je právo na nejaký odpor, pokiaľ tá vláda myslím si, že robiť. celkovo tie emócie v tej politike by sme mali dať trošku bokom. Média informovali o týchto protestoch úplne inak. Vieme, že vždy sa nafúkujú čísla, keď protestujú liberáli, znižujú sa čísla, keď protestuje hocikto Ale iný. pozor, videl som teraz obrázok z protestu proti progresivizmu. Čiže protesty aj počas covidu, aj keď sa tam niekto môže smrteľne nakaziť. A ako to dopadlo? Všetci sme tam akože pomreli teraz, lebo vidíš, že konec koncov všetci sme tu. Ja som tam išla osobne aj tehotná, pretože mi to stálo za to. Ani jeden jediný prejav nebol tak agresívny ako extrémistický prejav práve Murov 17. novembra. Čo bolo na mojom prejave extrémistické? Musia sa nás báť. To nie je extrémizmus. Mal si... Vieš čo je extrémizmus? Na chvíľu postojí bielý muž, už nepočúva lži, ktorý vykrmia nás. Máš tylu o celé, tvoj hlas, len zvolit si tú správnu cestu, ktorou ísť. Na začiatku každého násilného trestného činu a agresívneho aktu sú najskôr agresívne myšlienky. Kľudne si pozrite ten výrok Míňa. Ja Míňa považujem aj po tomto za kamaráta, kľudne sa k nemu hlásim, ja sa za ňoho vôbec nebudem hanbiť. Tým pádom, keď ja sa postavím za Míňa Mazureka, som tiež extrémista? Som tučná náci sviňa? Či ako tučná to bolo? nie si, ale nacistka som náci si. sviňa. OK. Lívia, keď sa bavíme o tých prejavoch a tak ďalej, tak teba, myslím, vyšetrovala alebo vyšetruje nákaza incident, ktorý sa stal v roku 2024, keď tu nedaleko si zverejnila vlastne informácie o nejakom 14-ročnom dievčati a dala si na internete hlasovať, že či je chodiaca depresia, zverejnila si aj, kde chodí do školy. Ja som si ťukla na jej verejný profil. Mala 14 A rokov. odkiaľ som to mala vedieť?
Nemusela by si napríklad o nej napísať, že vôbec nič. A celá táto vec by sa neriešila. Ale môžem. Z legálneho hľadiska môžeš. Tak ale o čom sa tu potom bavíme? O tom, že je to úplne morálne dno a absolútne pokrytectvo od niekoho, kto si zakladá celú agendu na to, ako treba chrániť deti. Pretože deti nie sú ohrozené LGBT ideológiou na školách, ale kyberšikanou. Počúvaj, ak by aj som Následkom zosmiešnila toho- niekoho, kto sa vyjadruje k akcii na škole, ktorá má sexuálny charakter. Aký sexuálny charakter mala akcia, ktorá rieši LGBT a dúhové označenie. Vieš, čo znamená vôbec dúha? Dúhová vlajka? Livia, prosím ťa, nechaj ma dohovoriť. Neskáž mi v kuse do reči. Cieľom tej akcie bolo pripomenúť si obete útoku v teplárni. Či sa to neklasifikovalo dokonca ako teroristický čin. Hej, uctiť si obete terorizmu snad nie je problém. A nie je to šikana, nie je to zastrašovanie, nie je to dôkaz, že som naci. Niekedy majú 14 a ty ho pustíš medzi svoju Nemáš ako vedieť, to nie je verejná. náckov, Livia. Takže všetci, čo ma sledujú, sú dezoláti a Livia, náckovia. Nie všetci. Nie všetci. Tí, ktorí jej písali, že sa má zabiť napríklad. Keď si sa dozvedela o tomto, ak aj tam boli takéto správy, hodnotíš to možno negatívne? Zobrala by si to späť? To je úplne v pohode a myslím si, že tento príklad aspoň dobre ukazuje presne, akým spôsobom fungujú médiá. Za toto som vďačná. Voľte Paradoxne. republiku, Voľte. kyberšikanujte 14-ročné čajky ďalej. Videl som aj nejaké tvoje posty, kde si teda hovorila, že ty sa nevieš vyjadriť k vojne na Ukrajine. Tvoja strana sa vie vyjadriť k vojne na Ukrajine, vie ju odsúdiť. Takže tam sa ťa chcem spýtať, že či to tak zostalo, že ty sa k nej nevieš vyjadriť, ale tvoja strana, hej? Ja sa netvárim, že sa viem vyjadriť ku všetkému, tak ako ty. Pán Uhrík, nedokážete odsúdiť to, že počas slovenského štátu 70 000 ľudí sme vyviezli a poslali na smrť? Nekladáte mi nejaké historické názory, k ktorým sa ja jednoducho neviem vyjadriť, pretože nie som historik. Ja si osobne myslím, že ja dokonca vnímam intenzívnejšie vojnu na Ukrajine ako ty, lebo mám deti a ja si uvedomujem, že deti na Ukrajine napríklad majú len jedno detstvo a každým dňom sa im to detstvo skracuje. Je tam aj únosy 10 000 ukrajinských detí, čo vlastne vyšetruje, za čo je vlastne ten zatýkač na Vladimíra Putina. Ale nevidel som, že by ste sa úplne voči tomu nejako extra vyjadrovali. Vieš čo, ja osobne som vypla správy o Ukrajine. Ja som si povedala, urobila som vedomé rozhodnutie, že proste sa vypnem v tejto téme. Nikdy nebudem odborníčka na geopolitiku. Ale asi nechceš, aby tá vojna prišla ku nám. Samozrejme, že ju nechcem, preto chcem, aby skončila čo najskôr. Ale keď skončí tak, že Ukrajina sa stane satelitným štátom Ale Ruska, to ja nechcem, ale na tom shodneme, aby prečo sa sa to do mňa nestalo, púšťaš. je nutné ju vojensky podporovať. Teda súhlasíš, že Tak, ale to nie je vojenskou žiaden podporou. kompromis potom. Livia, keď nedáš zbrane Ukrajine, tak to Ukrajina prehrá. Keď to Ukrajina prehrá, máme satelitný štát Ruska na našich hraniciach. Na našich hraniciach nepreháňaj. My si musíme uvedomiť, že my tu nie sme z pozície ukrajinského národa alebo ukrajinských politikov. My musíme sledovať aj naše záujmy. Štát Ruska na našich hraniciach, tak to direktne vplýva na naše záujmy. Vieš prečo? Všimni si, ako vyzerá hranica Bieloruska a Poľska. Všimni si, ako tam Lukašenkov režim naváža napríklad strašne veľa migrantov z Blízkeho východu. Ty chceš mať týchto migrantov na našich hraniciach? Ja ich určite mať nechcem. Tvoje riešenie je to, že budeme nalievať peniaze do Ukrajiny dokedy? No dovtedy, dokým tam nejaká Ukrajina ešte bude. Pretože keď tam nebude, tak máme brutálny problém. Nemôže sa stať ruským satelitným štátom, nemôže to prehrať. Na to, aby spravila hoci aj nejaké územné kompromisy, ale aby sa ubránila, tak na to jej tiež musíme dať zbrane. Takže ty chceš, aby umierali ukrajinskí muži? Ja nechcem, aby umieral nikto. A čo majú robiť s tými zbraňami, keď ich tam chceš posielať? Asi, že sa brániť. všetkých. Livia, kde skončila tvoja národná hrdosť? Veď práve, že ja a ty obhajujem morhode Slovensku. môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju Toto je slobodu. Toto je veľmi komické. A čo ty i dušu Ja dáš v obhajujem tom boji slovenské divokom, záujmy, nie Livia? ukrajinské. Voľa radšej Čo nebyť, robíš? ako byť otrokom. Livia, ak by teda Rusko napadlo nás, tak ako by si predstavovala možno tú slovenskú pozíciu, ak by k takémuto niečomu došlo? Ešte toto sú veľmi hypotetické otázky. Nie, lebo tak radíš Ukrajincom, aby sa teda vzdali územia, vzdali sa svojej suverenity, lebo presne ako keby Ale za tam... tým je nejaký príbeh dlhoročný, vieš? A tento ja neovládam. Sa ja jednoducho neviem vyjadriť, pretože nie som historik. A ja sa Livia, proste ty nejdem nemusíš na to, tváriť, nemusíš ovládať dlhoročný konflikt na to, aby si Aby vedel som vedela, povedať, že chceme ukončiť vojnu. že nechceš Rusko na našich hraniciach.
bola reč o teda ukrajinských utečencoch a ja tu teda ti odcitujem, že čo máte v programe. Poskytovanie humanitárnej pomoci utečencom, nie špekulantom, z vojnou zasiahnutých území na Ukrajine v miere, ktorá je pre Slovensko znesiteľná a únosná, v zátvorke táto miera bola už žiaľ prekročená. A teda ja sa ťa chcem spýtať, že akým spôsobom bola táto miera prekročená, keďže výdavky Slovenskej republiky na teda krízu utečencov na Ukrajine sú 509 miliónov eur, z ktorých ale EÚ preplatila 424 miliónov. Čisté náklady Slovenskej republiky sú teda 85 miliónov eur. Daňové príjmy od Ukrajincov, ktoré sme odvtedy teda dostali do štátnej kasy, sú 512 miliónov eur. Čiže z celého tohto tuna sme 427 miliónov eur v pluse. Takže sa teda pýtam, že do akej miery bola tá miera prekročená, keď sme vlastne z toho celého brutálne zarobili. Tam nemusíš vyťahovať žiadne ekonomické štatistiky, proste to je jasné. Ak niekto špekuluje a chce sa na tejto téme vlastne a na tej vlne, že utekajú utečenci pred vojnou a on sa chce k ním pridať, aby mal z toho nejaký ekonomický zisk, tak sme proti. A jasné, ja myslím, že každého Ukrajinca zasiahla vojna. To nie je celá pravda. Krajina je vo vojne. Vlastne ešte ma veľmi zaujíma jedna vec, lebo vy ste teda v republike extrémne proti migrácii a všetkému, čo je s migráciou. Vieme, ako vyzerá slovenská demografická krivka. Silné populačné ročníky sa stávajú dôchodcami. Kto na týchto dôchodcov bude zarábať? Deti, ktoré sa nám budú rodiť, pretože podporíme mladé rodiny. Lívia, pokiaľ by si v tomto momente sa dostala do vlády, v tomto momente nejakým magickým opatrením zdvojnásobíš pôrodnosť na Slovensku, tak to sa prejaví za 20 až 25 rokov. Čo dovtedy? Čo dovtedy urobíme? No veď nebudeme kradnúť. A tie peniaze v tom štáte budú. What the shagma? Ty si fakt myslíš, že my sme schopní zvýšiť ekonomickú výkonnosť Slovenska optimalizáciou natoľko, že nebudeme potrebovať príjmať absolútne žiadnu pracovnú silu z zahraničia. Toto tu nie je podľa mňa problém, ktorý by sme mali riešiť takto, že si tu nanosíme cudzích ľudí proste. Ak chceme udržať nejaký životný štandard, keď tu tých migrantov nepríjmeš, tak proste nemáš ako vykryť tú chýbajúcu pracovnú silu. Dobre, takže ja to posuniem, čiže áno. Toto akože je logické, hovoria o tom aj ale nie je to jediné riešenie. Mnohí analytici, ja nehovorím, ale... Doteraz nedala jedno lepšie riešenie. Ale aj keď tí ľudia budú, dajme tomu, mať toľko detí a tak ďalej, možno sa neviem, keď bude toľko žien na materskej, hej, že sa to zvýši, tak tiež budú chýbať v pracovnom procese. Ale pointa je taká, že či je pre teba dôležité, a toto je naozaj vec, že buď alebo, že či si ochotná akceptovať zníženie životného štandardu za tú cenu, že budeme mať menšiu migráciu. Ja si myslím, že to nie je buď alebo, že sa dá mať oboje. Preto sa pýtam, že či si ochotná ako keby znížiť ten životný štandard a životnú úroveň. No veď hovorím, že nemyslím si, že to je buď alebo. Ako by si teda zvýšila tú pôrodnosť, povedzme, dramaticky v najbližších rokoch, lebo v celom svete je tá pôrodnosť bohatom nižšia? V prvom rade nám nesmú vládnuť progresívci. Ako si sa k tomu vyjadrila, k tomu problému? Pretože ak budú vládnuť progresívci, tak ty sa rozhodneš v byte, ktorý je príjmaný a nehlavný, lebo budeš ekonomicky odbrvený tým, že budeš platiť nové emisné dane, rôzne poplatky a rôznymi reštrikciami ešte. Do práce budeš môcť ísť jedine peši, lebo prídeš ešte ako ten spaľovací motor. Ak sa dostaneš do práce a to náhodou niekto nedobodá alebo nenásilní, vďaka tomu, že nám tu progresívci podporujú migráciu, tak sa dostaneš do tej práce. Ty platíš však asi po pol hodiny dostaneš hodinovú výpoveď, pretože niekomu povieš zlé zámeno. A proti tomu budeš protestovať, tak to tam políciu, lebo to bude trestný čin, pretože progresívci vo svojom programe. Vrátiš domov a budeš čakať na to svoje jedno jediné dieťa, ktoré si ekonomicky ako tak mohol dovoliť. Čakáš svoju dceru, ktorú si ráno poslal do školy, tak sa ti večer vráti syn, pretože nemal mať všetci ovládnuť školu. Takže v prvom rade nemôžeme dopustiť to, aby progresívci a liberáli vládli, pretože takto bude vyzerať tento svet. Toto tu sa v debatnej terminológii volá, že slippery slope. Tým pádom, že si absolútne bez nejakých dôkazov povedala, že v momente, keď budú vládnuť progresívci, tak tu budeme mať zo života peklo. Ale ľudia zo Slovenska neodchádzajú a deti sa narodia nie preto, že by niekto povedal niekomu zlé zámeno a bol za to odsúdený, ale preto, že máme napríklad drahé bývanie. Aké riešenie poskytuje republika k drahému bývaniu? Že chcete prijať zákon po vzore Orbána, kde mladé rodiny budete dotovať na teda hypotéky.
perfektné opatrenie, keď nad ním rozmýšľaš menej ako 5 minút. Pretože vezmi si, že ako to teraz v tom Maďarsku funguje. Vieš asi, ako funguje základný trhový mechanizmus, máš nejaký dopyt, máš nejakú ponuku. Keďže tá ponuka je relatívne limitovaná, je rigidná, pretože nové byty nepostavíš takto, tým, že máme proces stavania bytov, kde akvizícia pozemku, teda myslím, že 4 až 7 rokov, občas až 10 rokov, čo extrémne spomaluje, pretože máme stavebný zákon z roku 1976, ale proste máme tam rigidnú ponuku bytov a ty na strane dopytu to ideš riešiť tak, že dáš viac peňazí teda ľuďom, ktorí si idú kupovať byty, ale v skutočnosti jediné, komu toto pomôže, sú developeri, ktorí tie byty predávajú, pretože oni môžu zdvihnúť cenu tých bytov o toľko, koľko je tá dotácia a vlastne ten trh sa vôbec nezmení. Vieš čo, toto je otázka na odborníkov, ktorých máme v republike. Republika funguje ako seriózna politická strana. Predpokladám, že tá budúca vláda, ak by teda bola aj republika súčasťou, by bola so Smerom, tak ako to možno vnímať? Že vieš si predstaviť, že by republika vládla so Smerom? Ja dúfam, že republika bude mať ústavnú väčšinu a bude vládnuť sama. Nevyzerá to teda, že by mala mať ústavnú väčšinu, tak predpokladám, že ak teda nebude chcieť vládnuť s Progresívnym Slovenskom alebo s Matovičom, bude musieť zvládnuť so Smerom. Je to pre teba akceptovateľná možnosť? Ide o to, aké podmienky by sa vyrokovali. Vieš, sú veci, z ktorých sa nedá ustúpiť a... Ešte by som chcel odcitovať teda tiež zase ďalšiu vec zo stránky Republiky, z volebného programu. Dopredu vylúčujeme spoluprácu len s liberálnymi a progresívnymi stranami, s ktorými sa náš program nezhoduje. Taktiež nebudeme súčasťou žiadnej vlády, ktorá by sa správala korupčne alebo chcela Slovensko vrátiť do éry mafiánskych praktík. Takže ešte raz sa ťa spýtam, s kým chcete vládnuť? Keď si tu ideme citovať programy, tak ja ti zacitujem program. Jedna veta. Program, on mal možnosť a ja. Ja nie som reprezentant progresívneho Slovenska, Lidia. A čo keby si najskôr odpovedala a potom sa pýtala? Ja som povedala. Že ktoré sú on sa ťa pýtal, kľudne to potom prečítaš, ale že ktoré sú tie strany, že s ktorými by ste si vedeli predstaviť vládnuť konkrétne? Veď je to napríklad Smer, ak sa vyrokujú dobre podmienky. OK, Smer. Okay. Taktiež citujem, taktiež nebudeme súčasťou žiadnej vlády, ktorá by sa správala korupčne alebo chcela Slovensko vrátiť do éry mafiánskych praktík. Myslím, že pod to Smer celkom spadá, nie? Korupčne. Absolútne by sme nenechali Smer kradnúť. Proste budeme na to dávať pozor. Korupcia je jeden z najväčších problémov Slovenska. Preto, bože, zatiaľ Muro, každá jedna vláda Smeru mala problémy s korupciou. No presne tak, lebo tam nebola republika. Ok, nemyslíš si, neberieš ten argument relevantný, že by naozaj chlapci z republiky nedovolili Smerákom kradnúť? Zatiaľ som nedostal žiadne argumenty, ktoré by ma donútili v to veriť. A tým, že toto není prvá Ficová vláda, sme zatiaľ videli množstvo strán, ktoré z nimi teda vládli a tým, že každá jedna vláda mala nejaké korupčné aféry, si nemyslím, že by sa im to podarilo. Dobre, poďme na ten programe program. Progresívneho Slovenska je antikoncepcia, umelé oplodnenie pre lesbické páry aj potraty zadarmo a na tranzíciu by stačilo len rozhodnutie jednotlivca a zamena, ak by si zle použili, budú trestní činy. Trans ľudia a ich tranzície sú tak okrajová téma, že fakt nemá zmysel sa o tom baviť. Myslím si, že dáva zmysel ju prenechať vzdelaným sexuológom, ktorí to študujú 5 rokov na univerzite. Ja sa každopádne cítim dostatočne vzdelaná v tejto téme. Ja sa netvárim, že sa viem vyjadriť ku všetkému, tak ako ty. Do akej miery je to podľa teba dôležitý problém Slovenska, toto LGBT, keď neviem, poradie problémov, tak kde by si zaradila LGBT? Do top 3, do 5, do 10, alebo úplne top problém? Ak sa bavíme o kultúrno-spoločenských témach, nie, ak sa bavíme celkovo problémov Slovenska. Ak celkovo problémy, tak top 10. Ako si myslíš, že táto LGBT, neviem čo, propaganda dokáže ovplyvniť tvoje vyrastajúce deti? Konkrétne pri tvojich deťoch. Konkrétne pri mojich sa toho neobávam. Tak prečo to riešiš? Pokiaľ by republika skutočne robila kroky, ktoré má vo svojom volebnom programe, tak by došlo k ekonomickej samovražde Slovenska. Voľte, koho uznáte za vhodné, len je Smer, Hlas a Republiku. Nebuďte ticho a neverte fašistom. OK, to je pomerne jasné. Smrť progresivizmu?
Tockám praví z kosti. Nemám nervy na také hovná. Kámo, ver mi, veš, ani chreba.